Halleluja, zdravím vás, ďakujem za pozvanie, ďakujem, že tu môžem stáť, haleluja, slúžiť Božím slovom. Verím tomu, že vás požehnám, že vás povzbudím, pretože na to som tu, amen, aby som vás povzbudil. Trošku krátko len o službe, trošku porozprávam, čo sa robí v Kežmarku. Tak sme tam už 4 roky, vlastne okolo Kešmarku, tam je aj veľa dosť osád, chodíme tam na evangelizácie a ľudia sa obracajú. Poviem vám, že za, za 4 roky veľa ľudí sa obrátilo, poviem vám, že viac ako 200 ľudí. Ale, ale, aleluja, verní ostávajú, zbožní ostávajú a veľa ľudí sa navrácajú aj do sveta. Ale je skutočne dobré pracovať pre pána, pretože veríme tomu, keď aj Bože slovo hovorí, že aj keď hažeme svoje siete, alebo evanielium, tak do tej siete sa chytí hocičo. Amen. Haleluja. Ale ja verím tomu, že verní ostanú. Je nám ľúto, že niektorí musia odísť, ale toto hovorí Božie slovo. Amen. Skutočne nemôžeme byť, mne sa páči aj... E, taký príbeh jeden, neviem, ktorý poznáte, určite čítate knihy Dereka Princa a v jednej jeho knihe som tak vyčítal, slúžil v Afrike a prišli za ním proste e, Afričania a položili mu takú otázku, že prečo v cirkvi je tak veľa pokricov. A viete, ako odpoveď dal, ja som si to tak uchoval v srdci naozaj. A on oddal takú odpoveď, no keby nebolo pokrycov so v cirkvi, nový zákon nie je pravda. <laughs> Halelúja. A skutočne, bratia a sestry, Božie kráľovstvo je podobné pšenici a kukoli. Božie kráľovstvo je podobné nielen pšenici, ale aj kukoli. Aj kukol, haleluja, sa nájde medzi pšenicou a skutočne ja vás chcem povzbudiť, aby ste milovali pána Ježiša Krista až do konca. Lebo otázka nie je taká, že či Kristus nás miluje. Kristus nás miluje. Pretože nám to dokázal tým, že zomrel za nás na kríži. Ale otázka je iná a ja dneska chcem toto kázať, ako my milujeme Krista aká je naša láska oproti Kristovi. A toto je, bratia a sestry, veľmi dôležité. Viete, e, e, oháňame sa vierou. A je to dôležité skutočne, pretože bez viery nie je možné ľubiť sa Bohu. Musíme veriť, ale pozor, niekedy naša viera môže byť prázdna bez lásky, pretože aj démoni veria. Nestačí veriť, musíme aj milovať. Musíme milovať Pána Ježiša Krista a bez lásky k tejto osobe nemôžeme vytvárať kresťanstvo. My musíme milovať Pána Ježíša Krista a ja by som dal takéto, takéto obrazy alebo takéto príbehy. Viete, ja mám na záhrade, na dvore stôl, lavice a nemám ešte prístrešok. Ale poviem vám, že neprechovávam k tomu stolu alebo k tým laviciam takú lásku, že keď prší, tak ich odnesiem do garáža. Dobre, vydrží to dva roky, dva roky, dáme dosky dole, dáme druhé. Ale nenechal by som manželku vonku, keď prší. Viete, v niektorých veciach, ku niektorým veciam nemusíme prechovávať lásku. Ale k osobe, Musíš prechovávať lásku, pretože tým, s tým človekom ty nevydržíš a nebudeš s tými ľuďmi. Amen. A ak človek nemiluje pána Ježíša Krista, môže veriť, ale keď nemiluje, to sa prejaví. Prejaví sa v církvi a skôr či neskôr, z vlastnej skúsenosti, pretože som v pánovi 18 rokov, aj keď 4 roky len vediem zbor, ale videl som mnoho, mnohých ľudí. Skutočne mnohých ľudí, ktorí prijali pána, uverili, boli veriaci, ale nemilovali pána. Pretože keď miluješ, ostaneš. Keď miluješ, budeš slúžiť. Nezná, nestačí len uveriť, potrebujeme milovať. Amen. Ja vám to chcem ukázať aj na takom, že, že manželský pár. Bude žiť s niekým, ak ho nemiluješ, ak, aký to bude vzťah? Aké to, aký to, aké to bude manželstvo? Halleluja. Ja by som neostal za svojou manželkou, ani moja manželka určite by neostala so mnou, ak by sme sa na mne milovali navzájom. Len na základe toho môžeme vytvoriť niečo silné a silnú rodinu len na základe lásky, že sa milujeme. Ďalší taký obraz ti dám, keby som bol tvoj spolubývajúci, a nemali by sme sa v láske, určite dlho by to nevydržalo. Je to tak? Halelúja. Ale tam, kde je láska, halelúja, tak tam je perspektíva, že, že, že sa to dotiahne ďaleko. Preto ja ťa povzbudzujem, že aj keď si uveril, potrebuješ ešte skutočne milovať pána Ježíša Krista. A to sa prejavuje, viete v čom, v tvojom, v tvojom modlitebnom živote. V tom, ako čítaš, kedy čítaš, ako čítaš Božie slovo. A ako chodíš do církvy. Ty, ne, to neznamená to, že teraz ty neveríš. Dneska, ja verím tomu, aj dneska, keď sme mali službu u nás, mohli prísť viacero ľudí. To neznamená, že tí, čo neboli, že neveria. Oni sú veriaci. Ale keď miluješ, máš byť v zbore. Amen. Aleluja. Keď miluješ, máš chodiť za pánom, amen, halelúja. Skutočne ja ťa chcem povzbudiť dneska, aby si, halelúja, nebol ďaleko od pána, ale aby svoje srdce si taktiež priložil. Mne sa páči, neviem kto čítal knihu Grofa Zinzendorfa, Neviem, či ho poznáte, on založil taký, tá, volalo sa to Ochranov a Stamaďal vysielal misionárov, ale predtým, než sa obrátil, chodil po Európe a v nejakom múzeu videl nejaký obraz, ako tam Ježiš trpí na kríži a tak ďalej. A bol tam nápis, že ja ťa milujem takto. Ale ako ty ma miluješ, čo ty pre mňa robíš? Skutočne, Boh nás miluje veľmi. Mne sa páči, aj keď bol Bill Moore, určite ho poznáte raz v poprade, a on tam ukázal jednu vec a mňa sa to dotklo. Viete, ako nás pán Ježiš miluje? Takto. Že na kríži zomrel za teba. A za mňa. A za celý svet. Takto nás Ježiš miluje. Halelúja. A skutočne Ježiš položil svoj život a dnes, bratia a sestry, viete, ako Pavel, alebo aj v zjavení Jána, to si otvoríme, Boh prirovnáva, alebo Bože slovo prirovnáva Ježiša ku církvi. Ako ho prirovnáva? Ako ženicha. To znamená, my sa musíme pripravovať, ale my sa nemôžeme pripravovať len vierou, ale aj láskou. Tešíš sa, že Ježiš prichádza, že Ježiš príde. Halleluja a jeho nevesta sa musí pripravovať, posvecovať. Prečo sa posvecuješ? Pretože miluješ pána Ježiša Krista. Mne vadí, keď ľudia povedia, že nechcem ísť do pekla, preto som sa obrátil. Tí ľudia pojedú naspäť do sveta. Ja som sa obrátil, pretože milujem pána Ježiša Krista. Pretože toľko pre mňa urobil. A na základe toho chcem mu slúžiť. Ja som sa neobratil preto len, že pôjdem do pekla zo strachu, nie ale z lásky. Kvôli tomu, že Ježiš prišiel tu na túto zem a položil svoj život. Amen. Halelúja. Preto, bratia a sestry, my keď sme nevesta, Ježiš nepríde po špinavú nevestu. Halleluja. Ale skutočne po nevestu, ktorá sa posvecuje, ktorá sa očistuje. Amen. A to rúcho musí byť pripravené. Poďme sa pozrieť do zjavení Jána, 19. kapitoli v 7. verši. Zjavenie Jána, 19. kapitola, 7. verš. Rádujme sa, plesajme a vzdájme jemu chválu, lebo prišla svadba Baránkova a jeho manželka sa prihotovila. A dále sa jej, aby sa obliekla do čistého a nádherného kmentu, lebo tým kmentom sú skutky spravodlivosti svetých. Haleluja. To, čo my tu vykonáme pre pána Ježiša Krista, my sa obliekame, Halelúja. My sa obliekame a skutočne staviame si také rúcho, ktoré obstojí raz, halelúja, pred Pánom Ježišom Kristom. Preto, bratia a sestry, sme tu na to, aby sme sa pripravovali. Tak ako aj pastor povedal, že Ježiš prichádza. A my sa nemôžeme, my nemôžeme zobrať kresťanstvo, že je to niečo lacné. Že budeme sa aj zabávať, aj za Ježišom chodiť. Neexistuje. Haleluja. Musíš si vybrať. Buď chceš zábavu, alebo Ježíša. Keď chceš, buď chceš alkohol, alebo Ježíša. Buď chceš automaty, alebo Ježíša. Amen. Haleluja. A Ježiš ti hovorí, že vyber si mňa, služ, služ mne. Preto, bratia a sestry, skutočne my sa nemôžeme zahrávať a my nemôžeme len hovoriť, a však Boh je milostivý. Boh je milostivý. Ale desať panny. Haleluja, Keď určite viete o, des, o týchto pannách, čítali ste si to, môžeme povedať, že tie pochábe boli neveriace. Nie, oni verili. Ale milovali. Prečo nemali oleja? Pretože sa neposvecovali. Ak miluješ, budeš sa posvecovať. Ak si vážiš Ježišovo dielo na kríži, ty sa budeš posvecovať. Haleluja. A týmto si plníš svoju lampu. Týmto si plníš, haleluja, aby si bol plný Svätého Ducha. Viete, Svätý Duch si nesadne na, na leva. Či vlastne takto také prirovnanie dám. Holubica si nesadne na leva. Ale na baránka áno. Haleluja. A Ježiš bol baránok Boží. A my máme niesť tú povahu. Tú povahu baránka, čistoty, obetavosti. Amen, pokory. Halelúja. A ja ťa povzbudzujem, miluj Pána Ježíša Krista. Halelúja. nemôžeš byť chladný k tejto osobe, pretože táto osoba je milujúca osoba. Halelúja. A On ťa miluje nadovšetko a On chce, aby si aj ty takto miloval Jeho. Amen. Nie len, aby Pán nás miloval, ale aby sme aj my milovali Pána. Raz na Vianoce som bol k, k môjmu bratovi, ešte nebol obrátený. A on mi hovoril, ale ja verím, ja verím pána Ježiša Krista. Ja nemusím chodiť do cirkvi, ja nemusím chodiť nikde. Ja verím v pána Ježiša Krista. A ja som mu dal túto otázku. Dobre, čo urobil Ježiš pre teba? On hovoril, on mi odpovedal, no tak zomrel za mňa. A ja som mu povedal, čo robíš ty pre Ježiša? A sklonil hlavu a nepovedal nič. Ale dneska bol v zbore, už sa obrátil. Sláva pánovi. Skutočne, aj moja mama sa obrátila, čo by som povedal, bratia, sestry, pre mňa je to zázrak, pretože preto, preto, to bola tvrdá katolíčka. Haleluja, každý týždeň do kostola a tak ďalej, ale pán sa jej dotkol. Haleluja, teraz miluje pána, už nemodli sa ruženec. <laughs> každý deň sa modlila ruženec. Haleluja, teraz minule mi povedala, haleluja, že ruženec to je zlá modlitba. To je zlá modlitba. Haleluja. Skutočne, bratia a sestry, Boh nás povolal k tomu, aby sme, nie, aby sme neočakávali a nebrali len tú lásku od pána a nezneužívali tú lásku. Ale aby sme ho milovali aj my celým svojim srdcom. Dám otázku. Čo sme prijali skrze milosť pána Ježiša Krista? Niekto hovorí, že spasení sme len skrze vieru. Áno, ale on nám ešte pridal k tomu niečo. Poďme sa pozrieť. Prvý Timoteov list, prvá kapitola, 14. verš. Ale sa pre veľmi rozmnožila milosť našeho pána s vierou a láskou, ktorá je v Kristovi Ježišovi. Halelúja. Dneska sa vieme pomodliť, Pane, ďakujem ti, že som mohol uveriť, alebo že si mi dal vieru, aby som dnes mohol byť spasený. Ale kto sa modlí takto? Pane, ďakujem ti, že si prišiel do môjho života, aby som ťa mohol milovať. Nie len veriť, ale aj milovať. Modli sa aj takto. Halelúja. Skutočne, nielen veríme, ale aj milujeme. On nám nedal len skrze tú milosť, nedal nám len vieru, ale on nám dal aj lásku. On nechce chladné osoby, on nechce chladných ľudí, on chce horlivých ľudí, on chce milujúcich ľudí. Mňa udivuje naozaj, keď pozerám na tak veľa kresťanov, ktorí tak chladne sa stávajú k bohoslužbe a hovoríš im, čo sa nemodlíš, čo nečítaš Bože slovo, kde to chodíš, čo to robíš. A tí ľudia ako keby boli pod nejakou mrákavou a nie, nie, že si neuvedomujú. Ja si myslím, že si uvedomujú. Ale vyberajú si ako keby tú ľahšiu cestu, to, čo ich, čo ich, vlastne, kde ich srdce láka. Ale ty nebuď takýto človek. Ty si uvedomuješ, nie je tu ani jeden človek, ktorý by si neuvedomoval, že keď je štvrtok tu bohoslužba, že nepríde ku tebe mamiť na bohoslužbu. Není tu človek. Není tu človek taký, že Duch Svety ku tebe neprehovorí, prečítaj si písmo dneska. Choď ku Božiemu slovu. Choď sa pomodliť. Amen. Halelujá. Boh ku tebe hovorí. Boh ku tebe hovorí a Boh chce, aby ty si ho miloval a aby si s horlivosťou prichádzal, prichádzala ku nemu. Amen. Skôr, než sa Saul obrátil, môžeme povedať, že miloval pána, odpovedie svojim spôsobom. Hej, pretože nepoznal pravdu, prenasledoval církev a on si myslel, že, že robí dobro. Ale keď sa obrátil, keď sa Saul obrátil, on nielenže uveril, ale on začal milovať pána Ježíša Krista. Milovať svojho Boha. A ja ti poviem, že skrze lásku, keď ty miluješ, vieš položiť aj svoj život. Ale keď len veríš a nemiluješ, a príde skúška, nepoloží život. <laughs> Jedine z lásky vie človek položiť život. Keď miluješ Ježíša, nie je ťažké mu slúžiť. Ale keď nemiluješ, ťažko sa ti bude slúžiť. Haleluja. Ťažko. Preto začni, hallelujah, začni sa modliť. Haleluja, páne, ja chcem ťa milovať viac. Ja chcem byť tam, kde si ty. Ja chcem byť na bohoslužbe, chcem sa každý deň modliť, chcem ťa reprezentovať, daj horlivosť do mojho srdca. Ty sám to nedokážeš, ale keď voláš na pána, jemu, to, jemu sa to páči. A Boh dá veci, Boh dá vloži, pretože Bože slovo hovorí, že jeho lásku vylial, jeho lásku skutočne je vyliata v našom srdci. Amen. A ja vám poviem, priznám sa vám, keď som mal nejakých 17 alebo 18 rokov, ja som sa nedokázal ani 5 minút modliť. Ani 5 minút. A ja som prišiel k Bohu a povedal, pán, ak niečo neurobíš, ja nevládzem. Mne sa nechce, ja ťa chcem milovať, ale mne sa nechce, mne sa nechce modliť vôbec. Nechce sa mi čítať Božie slovo. A neuveríte, čo sa mi stalo. Šiel som spať. Z ničoho nič pán ma zobudil. Ja som ho nevidel, hlas som počul. Vyprázdni svoje ja. Zaspal som. Zobudil ma, počul som slovo, vyprázdni svoje ja. A zase som zaspal. Ráno, keď som vstal, pol roka som nevedel prestať sa modliť. Skutočne, nie že v zamknutej izbe, ale v jazykoch stále. Ja som to nevedel zastaviť. Celý čas skúse proste, to je, ja to nezabudnem nikdy, skutočne. Ja som pýtal a Boh dal. Halelúja. A ja som nevedel prestať v jazykoch, ja som sa modlil stále. priateľku som mal, proste svoju manželku, chodili sme spolu a ja som sa pri ja som sa modlil stále. Ja som nevedel prestať. Halelúja. Keď si pýtaš, Duch Svetý príde a On ti pomôže. Halelúja. Keď si pýtaš, Pane, pomôž mi milovať ťa viac. Pane, pomôž mi, haleluja, byť verný v modlitbe, byť verný na bohoslužbe, chodiť do církvy a tak ďalej. Skutočne, keď ty si pýtaš, tak Boh ti dá. Viete čo? Neviem, či to robíte, ale ja sa modlím aj takto: Pane, očisti moje srdce. Daj mi čisté srdce, daj mi o čisté srdce. V mojom srdci je ešte veľa zlého. Prečisti ma, očisti ma, a Boh dá. Amen. Boh dá, Boh ti dá meké srdce. Len ty potrebuješ prísť k pánovi a potrebuješ volať páňa a ja chcem byť horlivý. A ja ťa chcem viac milovať. Prosím ťa, dotkni sa ma. A keď takto budeš volať na pána, pán sa ťa dotkne. Amen. Halelúja. A pocítiš jeho lásku, ale aj ty viac budeš milovať pána. Aj čo sa týka dávania, bratia a sestry, skutočne, ja som mal stále v srdci uh, jednu vec. Že, že ak ja nedám do môjho zboru, keď ešte nebol som pastorom, ak ja nedám do môjho zboru, v mojom zbore to bude chýbať. A ja ťa milujem, páňa, ja budem dávať. Keď veríš a nemiluješ, nebudeš dávať. Ale keď veríš a miluješ toto, miluješ pastora, miluješ pána Ježiša Krista, miluješ bratov a sestry, budeš dávať. Halelúja. Budeš dávať, ale ľudia niektorí len veria. Halelúja. A preto nebudú dávať, pretože nemilujú. Nemilujú. Halelúja. Ale na cigarety budeme vedieť dávať. Halelúja. Na palenku vieme dávať. Na iné veci vieme dávať. Halelúja. Vieme dávať veľa Prečo? Prečo? Lebo to miluješ. A čo miluješ, Ty to nebudeš riešiť, ty budeš dávať do toho svoje peniaze. Ak miluješ pána Ježiša Krista, budeš dávať desiatky. Halleluja. Keď miluješ pána Ježiša Krista, ty budeš dávať, ty budeš s radosťou dávať a budeš dávať ochotne. Halleluja. Preto nebuď len veriaci, ale aj miluj pána Ježiša Krista. Amen, Haleluja. sláva pánovi. Takže skrze tú milosť sme neprijali len vieru, ale prijali sme aj lásku. Vieru činnú skrze lásku, to si ukážeme potom ďalej. Takže poďme teraz na dva miesta. Evangelium Jana, prvá kapitola. Ideme sa pozrieť, čo sa deje skrze vieru. Keď uveríš, Evangelium Jána, 1. kapitola, 12. verš. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími tým, ktorí veria v jeho meno. Aleluja. Takže tu je viera a skrze vieru príjmame ale skrze lásku vieš sa tešiť z toho, čo si prijal. Skrze vieru príjimaš, ale skrze lásku sa vieš tešiť z toho, čo si prijal. Poďme sa pozrieť ďalej. Evangelium Jána, 14. kapitola, 23. verš. Halelúja. 14. kapitola, 23. verš. Už to bude? Ježiš odpovedal, riekol mu, keď ma niekto miluje, ten bude zachovávať moje slovo. A môj otec ho bude milovať. A prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Prečo tu nehovorí, ak niekto verí vo mňa? Ale tu hovorí, ak ma niekto miluje už tu nepožaduje vieru. Tu požaduje k viere aj lásku. Ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo. Halelúja. A Boh vyžaduje lásku. Zvyknem to hovoriť aj na evangelizáciách, takýto príbeh. Predstav si, že syn hovorí svojmu otcovi. Oče, ja ťa tak milujem. Veľmi ťa milujem, ale čo mi povieš, to nebudem robiť. Ak mi povieš, porúb, narúbaj mi drevo, ja to neurobím, ale milujem ťa. <rý> Aleluja, Je to to láska? Odpovedie nie. Halleluja. Vtedy dokazujem lásku svojimi skutkami. Aleluja, Že pomôžem svojmu otcovi to, čo potrebuje. Amen. Halleluja. A preto, bratia a sestry, Boh nepožaduje od nás len vieru, ale aj lásku. Ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo. Dnes nie je otázka taká, tak ako som povedal, či veríš, ale či miluješ. Či miluješ. Petrovi, keď Peter zradil Ježíša Krista, on sa ho nepýtal, veríš, Peter? Miluješ ma väčšmi ako týto? Halelúja. Toto je otázka, bratia a sestry. To nie je, dnes nie je otázka, pretože my sme veriaci. My sme veriaci. Každý, ktorý je tu, verí. Ale tu je otázka, miluješ? A trikrát sa ho pýtal. Halelúja. Vieš, vieš, ja z istotou viem dnes povedať pred vami. Ja verím v Pána Ježíša Krista. Ale si tak smeli povedať, aj milujem ťa, Pane Ježíšu. Ja sa odvážim povedať, Pane, Ty vidíš v mojom srdci, tak ako Peter, že mám ťa rád, že ťa milujem. Halelúja. Amen. Halelúja. Skutočne, Boh, bratia, sestry, ti dáva dnes, Ježiš ti dáva dnes túto otázku. Miluješ ma? On vie, že v Neho veríš. Halelúja. Ale On ti dáva otázku, či Ho miluješ. Odpovedz mu ty vo svojom srdci. Halelúja. <laughs> Bratia a sestry, chyba, alebo nemôžeme očakávať, že Ježiš, aby nás viac miloval. Na tejto strane je to dokonalé. Čo sa týka Boha, je to dokonalé, on nás miluje. Halelujá. Tam nemusíme nič pridávať. Halelujá. On dal všetko, on urobil všetko. Halelujá. Ale čo sa týka nás, my nie sme dokonali. Ale Boh chce, aby sme rastli v láske. Pavol hovorí, nežije muži, ale žije vo mne Kristus. Nakoľko teraz žijem v tele, žijem vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a seba samého vydal za mňa. Takže on si nás zamiloval a seba samého vydal za nás. a sestry, teraz ukážem vám tiež len takúto, takýto no, obraz. Poviem, si ochotný zomrieť za svojho syna, za svoju dceru? Ak by prišlo k tomu, že tvojho syna alebo tvoje dieťa majú niekde zabiť. A nevieš to odvratiť len jedine tak, že povieš, ja pôjdem. Ste ochotní? Ja, ti, ja vám poviem za mňa, ja by som nenechal moju dceru Sáru alebo chlapca, ja by som išiel. Prečo? Prečo? Pretože ich milujem. A viete, aká láska, láska vyrástla u apoštolov oproti Ježišovi Kristovi? Že Peter povedal, nechcem, aby ste ma ukrižovali hore hlavou, ale dolu hlavou. To je láska, to nie je len viera. Ty, keď miluješ, položíš aj život. Pavel sa nebal, jemu odčali hlavu z histórie, čo vieme. Prečo to urobil? Z lásky. On sa nebal. Preto, bratia a sestry, keď za svoje dieťa vieš položiť svoj život, a Ježiš hovorí, kto, mne miluje, kto miluje viac svojho otca, matku, deti, nie je ma hoden. A Boh chce, aby my sme rástli v láske. Až v takej láske, že Ježiš, položím za teba aj život. Halleluja. A naozaj poznáme aj takýchto mučeníkov. A ve napríklad Jak Jan Hus. Mne sa páči aj Martin Luther, keď bol postavený pred tou inkvizíciou. A on ho povedal, neviem či presne poviem, nemôžem. Ako tu stojím, nemôžem. Halleluja. Amen. A preto, bratia a sestry, skutočne Boh chce, aby sme rastli v láske, pretože On vie, že keď rastieš v láske, haleluja, si použiteľný veľmi pre pána. Ale keď len veríš a nemiluješ, nebude z teba veľký služobník. Chceš byť veľký služobník? Musíš veriť a milovať. Amen. Musíš veriť a milovať. Musíš veriť aj pastora. Ak nevidíš Boha, ktorého skutočne, ako Bože slovo hovorí, ak, ak nevidí, nevidíme Boha a hovoríme mu milujeme. Milujeme ho. Ale Boh žiada a dal autority aj tu na Zemi a Boh aj skrze tie autority nás skúša, že či naozaj my milujeme Pána. Máme milovať autority. Máme milovať bratov a sestry. A týmto vlastne dokazujeme pánovi, že sme mu poslušní. Amen. Haleluja. Bratia a sestry, církevný život je nádherný život. Církev si musíš vážiť, pretože v církvi prebýva pán. V církvi je Ježiš. A tento církevný život musí rásť. Musí rásť v jeho láske musí rásť v posvetenosti, musí rásť vo viere, musí byť dobrá atmosféra. Aleluja. Pretože tam, kde je dobrá atmosféra, tam je pán. Amen. A tam, kde nie je dobrá atmosféra, tam sú démoni. Amen. Haleluja. Proti tomu to musíme bojovať. Aby skutočne bola dobrá atmosféra v cirkvi. To hovorím skutočne aj u nás v cirkvi veľakrát. Pretože diabol prichádza, chce poškodiť vzťahy a tak ďalej, skrze hriechy. Ale v cirkvi musí byť dobrá atmosféra. Ale jedno viem, že človek, keď miluje pána, nebude hrešiť. Nebude hrešiť vedome. Aj keď zhrešiš, počúvaj ma teraz dobre keď zhrešíš vedome, tak ty sa budeš snažiť, aby si to už nikdy neurobil. Ale ak to budeš robiť stále, stále zrádzal Peter Ježíša Krista? Odpovede nie. On ho nezrádzal stále. A keď zápasíš s nejakým hriechom, musíš volať na pána. A ja som mal hriechy vo svojom živote. Keď som to urobil, plakal som. Volal som na pána, pane, ja nechcem. Ja už nechcem takto. Prosím ťa, osloboď ma. A pán ma oslobodil. Halelúja. Pán ma oslobodil od jedného hriechu, ktorý som už neurobil skutočne 20 rokov. 20 rokov, keď som volal na pána. Halelúja. Preto, bratia a sestry, keď ty voláš na pána, Boh ťa oslobodí od hriechov. Halelúja. Musí ti záležiť, však nemôžeme byť, my sme nevesta, my nemôžeme byť neverní Ježišovi. Amen. My nemôžeme byť neverní. Mne, ja dávam aj takéto otázky, však klad si otázky. Ak máš ísť na nejakú zábavu, príklad poviem, alebo máš ísť ku, niekým, kde, ku niekomu, kde sa ja neviem pije, alebo ja neviem, hoci čo, Išiel by tam Ježiš. Keď tam nešiel by Ježiš, ani ja tam nechcem ísť. Ja chcem chodiť tam, kde by šiel Ježiš. Amen. Amen. Mne sa páči, jeden pastor povedal, jeden e, mladý človek prišiel za pastorom a pohovorí mu, môžem ísť na diskotéku? Môžem ísť na diskotéku? A teraz počúvajte, čo ten pastor povedal tomu človeku. Môžeš, ale keď tam povieš evanielium. Môžeš, keď tam budeš hovoriť evanelium, keď tam budeš hovoriť o Bohu. Haleluja. Amen, pretože my sme už, bratia a sestry Kristovci, my už nemôžeme sa podávať a skutočne podávať tomuto svetu, prúdu tohoto sveta. Haleluja, ale my sme Kristov ľud. My musíme chodiť v láske, my musíme dokazovať na každom mieste, že my sme kresťania a že my nehrešíme, že my milujeme pána, že my sa nezahrávame. Prečo sa veľa ľudí ľudí Ja vám to poviem, ako to funguje. Ja vám hovorím zo svojich skúseností. Neviem, ako u nerómov. Nepoznám až tak tieto služby. Ja som rád, že som v milosti, ale väčšinou mám prevažne rómsky zbor. A, a skutočne e, je dôležité, keď, keď e, vlastne aj chodíme medzi nich a keď im rozprávam, tak oni, oni chcú tak veľakrát uľahčovať veci. Ale ja vám poviem, bratia a sestry, nie, že ja by som bol lepší, nie. Ja som z osady vyšiel. Teraz v dedine som postavil dom, pán ma požehnal, mám prácu, som požehnaný, moja manželka pracuje, halleluja. Ale chcem ti povedať jednu vec, že nie, nepotrebujeme, ja im hovorím takto, že nepotrebuješ ty, teraz poviem, že skupinu Gypsy Cooley. Možno vy to neviete, že sú také romské kapely sú romské kapely, alebo ja neviem, gypsy, kamaro, alebo ja neviem čo. Ty tam počúvaj, čo tam e, spievajú. Ako zomierajú ti rodiči, ako žiali, ako toto, ako toto. Spieval by to pán? Odpovedie nie. Halelúja. Musíš to dať preč. Musíš to dať preč. Pridú Vianoce, čo ideme? Kelovať? Tancovať ideme, ideme piť? Nie. Halelúja. Môžeme si rozdať darčeky. Navaríme niečo. Poďakujeme Bohu. Amen. Na Silvestro 12. môže žiť zvonku. Neopity. Halelúja. Pozdravíš všetkých anielov, pána. A ďakujem ti, páne, že si mi dal prežiť aj tento rok. Že môžem vstúpiť do nového roku. Amen. Halelúja. My sme už iní ľudia, bratia a sestry. My musíme skutočne slúžiť pánovi celým svojim srdcom. Musíme ho nielen v neho veriť, ale musíme, v neho, musíme ho aj milovať. Amen. Halelúja. Prečítajme si toto miesto Galantianom. Ešte zo 15 minút mi dajte. Vládzete? Môžeme ešte? Halelúja. Sláva pánovi. Galantianom, 5. kapitola, 6. verš. Toto slovo, toto miesto sa už zahrilo hlboko v mojom srdci asi pred 18 rokmi, keď som ho čítal. 5. kapitola, 6. verš Galantianom. Aleluja. Lebo v Kristu Ježiši ani obrieska nič nevládze, ani neobrieska, ale viera pôsobiaca skrze lásku. Aleluja. Viera činná skrze lásku. Aleluja. Nie len viera, ale skrze lásku. Bratia a sestry, teraz je tak, by som povedal, že to je také moderné, že kresťania sa vycíbria v Božom slove. Vedia všetky doktriny, ovládajú teológiu. Ale k doktríne môžeš byť chladný, ale k osobe nie a Ježíš je milujúca osoba. Tu nejde o to, ako my ovládame doktriny. Ako my ovládame celé Božie slovo. Miluj Pána Ježíša Krista. Miluj Ho. Žito slovo. Žito slovo. Nie len, že budeme viedieť celé Božie slovo. Čo z toho? My to potrebujeme praktizovať do svojho života. Amen. Halelúja. Doktriny, halelúja, sú dobré, zamestnávajú myseľ, je dobré skutočne sa vzdelávať. Ja napríklad neviem, po kom to mám. <rý> Môj otec nečítal knihy, moja mama nečítala knihy. Ja mám knihy doma asi 200 kresťanských. Ja milujem čítať knihy. Skutočne kúpujem si knihy a skutočne je dôležité, áno, vzdelávať sa, poznať trošku aj tú históriu, je to dobré. Ale bratia a sestry, toto mi pomazanie ani silu do mojho života nedonesie. Môj vzťah s pánom a to, ako ja robím to kresťanstvo. Haleluja. A ja vám poviem, že za 12 rokov, čo som chodil v Belej u pastora Jana Rebku, ja keď som nebol na bohoslužbe možno dvakrát. Ale z toho zuby ma boleli. To, to dvakrát, čo som nebol. Haleluja. Musíš chodiť na bohoslužbu. Miluješ pána? Nie je čo riešiť. Nie je čo riešiť. Keď miluješ pána, ty ho budeš nasledovať, ty mu budeš slúžiť celým svojim srdcom. Amen. Halelúja. A ja vám chcem ukázať teraz o zjavení Jana jedno slovo. Určite to poznáte. Ale poďme si to prečítať. Zjavenie Jána. Druhá kapitola, druhý až piatý verš. Druhá kapitola od druhého verša. Znám tvoje skutky, vynikajúci zbor, toto je vynikajúci zbor, efesky, počúvajte, čo bolo v tom zbore. Znám tvoje skutky, aj tvoju prácu, aj tvoju trpezlivosť, a že nemôžeš znieť zlých, a skúsil si tých, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolmi a nie sú, a našiel a spoznal si ich, že sú lhári. A teraz počúvaj, a zniesol si a máš trpezlivosť a pracoval si pre moje meno a neustal si. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Boli trpezliví. Kázali evanielium. Boli verní. Ale počúvaj ma, nemôžeš robiť kresťanstvo a mať chlad v srdci. Bohu sa to nepáči. Mám však proti tebe niečo, že si opustil svoju prvú lásku. Či viete, čo hovorí? On to označuje za hriech. Čiň pokánie a vráť sa tam, pretože ak nepohnem tvojim svietnikom a svietnik bol ten zbor, a preto, bratia a sestry, ale môžeme byť trpezliví, môžeme chodiť, ja neviem, vo viere, Môžeš chodiť na bohoslužbu. Ja verím tomu. To, čo Pavel povedal, že na konci času, že najprv musí prísť odpadnutie. To nebude také odpadnutie, že ľudia odídu z církvy von. To je môj názor. Ľudia budú chodiť do cirkvy, ale vo vnútri už budú chladní. Už odpadli od pána. Preto, bratia a sestry, musíme si udržať tú prvú lásku. Halelúja. Tú prvú lásku a v tej láske potrebujeme rásť. To je tak, ako v manželstve. Ja to prirovnám ku stromu. Zvykneme to hovoriť, teraz sme mali svadbu, to som aj hovoril pre ten manželský pár. Strom, kmeň. Keď ty ho zasadíš, ten kmeň je tenký. Ale on rastie a hrubne. Amen. Má výšku a má potom aj silu. Tak je to aj v manželstve. Ja dnes milujem viac moju manželku, ako keď som si ju bral. A to vám hovorím pravdu. Lebo ak láska ubúda, nie je to dobré. Ty musíš viac milovať svoju manželku, ako pred 30 rokmi. Svojho manžela. Nemôžeš povedať, láska už vychladla. Toto celebrity hovoria. Smotanka to môže hovoriť. Lebo oni to... Oni nerozumejú Božiemu slovu, ale my nie. My sme spoznali Krista tak ako ten kmeň rastie a hrubne, haleluja, tak naša láska musí rásť. Nemôžeme povedať, už naša láska už vypršala, už, už nemôžeme, nie. Haleluja. Dnes miluješ viac svoju manželku, dnes miluješ viac svojho manžela, dnes miluješ viac Krista, ako predtým, ako, ako keď si sa obrátil. Amen. Dnes miluješ viac Krista a tvoja láska oproti Kristovi rastie. Amen. Preto, bratia a sestry, nemôžeme my len len trpezliví. Nemôžeme len znášať. My môžeme znášať aj prenasledovanie pre Kristovho meno. A môžeme mať chlad v srdci. Prečo znášaš? Pretože bojiš sa pekla. A uvedomuješ si, a tak musím to znášať, pretože aby som nešiel do pekla. Ale to je zlé. Halleluja. To je zlé zmyšľanie. Aj tak Boh ti povie, vráť sa ku prvej láske. Potrebuješ milovať pána. Potrebuješ ho milovať celým svojim srdcom. A do toho ťa pán povoláva. Amen. A ja ti poviem jednu vec. Keď už ochladne, alebo proste, ako by som to nazval, vidíte ten slovník, tá slovná zásoba. Keď už odchádza tá láska, alebo keď chladne v tvojom srdci oproti pánovi, pohybuješ sa na tenkom ľade. Už si na nebezpečných miestach. Poďme sa pozrieť, čo hovorí v Matúšovi, čo sa bude diať na konci časov, čo povedal Ježiš. 24. kapitola, Evangelium Matúša. Evangelium Matúša. 24. kapitola, verš 12-13. A preto, že bude rozmnožena neprávosť, ochladne láska mnohých. Ale kto zotrváš do konca, ten bude spasený. Halleluja. Skutočne ochladne láska mnohých. Naša láska nemôže oproti Pánovi chladnúť. Áno, posilňuje sa hriech. Vidíme, že čo sa deje. Vidíme, čo, čo, čo sa deje tu na Slovensku, vo svete. Ale skutočne, bratia a sestry, aj keď sa hriech posilňuje, my sa potrebujeme posilňovať v Pánovi. Aleluja. A naša láska nemôže chladnúť oproti nemu, ale musíme zotrvať až do konca, milovať pána celým svojim srdcom. Ja vám poviem také príklady, ja som tomu tiež nerozumel, ale Boh mi to ukázal skrze toto slovo. A nech to ostane hlboko zarité v tvojom srdci. Nech to nezabudneš nikdy, pretože to ti ukáže tých kresťanov skutočne, ktorí naozaj len veria a nemilujú, a ktorí veria, ale aj milujú. Napríklad, príde nedeľa. Majú ísť ľudia do, na bohoslužbu. A veriaci si povedia, to sa stalo aj v mojom zbore, veľakrát. No my ideme do Aquacity. Ideme si zaplávať. Dám vám otázku. Keď išli tí kresťania do Aquacity zaplávať si, sú neveriaci alebo veriaci? Oni vieru nestratili, oni stále veria. Ale otázka je, milujú Ježíša? Ak by milovali Ježíša, idem na bohoslužbu. A po bohoslužbe idem do akvasity. <laughs> Halelúja. Bože slovo, viete, čo hovorí Boh? Milovať budeš svojho Boha. Milovať budeš svojho Boha celým svojim srdcom. Neveriť, milovať. Aleluja, milovať celým svojim srdcom, sílou, dušou a tak ďalej. Preto, bratia a sestry, skutočne my potrebujeme rozoznať veci. Áno, niektorí ľudia proste, to neznamená, že neprídu, že neveria. Sú veriaci, ale otázka znie, že či naozaj milujú pána. Aleluja, a dnes, keď si tu, je to znak, že ti záleží na tejto bohoslužbe, že ti záleží na pánovi a že ty miluješ pána. Amen. Haleluja. Ako, ešte toto vám poviem, e, ako prakticky to robiť, prakticky toto uviezť do svojho života. Ako? Skrze tvoju vôľu. Pretože Boh ti dal vôľu. A tak ako v Gecemane sa modlil Ježiš a povedal, odním odo mňa tento kalich. Ale nie moja vôľa nech sa stane, ale tvoja. A otec určite mu povedal, a kríž. Musíš naplniť moju vôľu. Ty máš vôľu. A skrze svoju vôľu rozhoduješ sa. A skrze svoju vôľu môžeš robiť rozhodnutia skutočne. A ja sa rozhodujem teba milovať a teba dať na prvé miesto. Nech sa deje tvoja vôľa v mojom živote. Halelúja. Aj vy, čo ste tu, či už z nerómov, alebo aj z rómov, povzbudzujem vás. Nechoďte s tou kultúrou, v ktorej sme vyrastali. My sme už iná kultúra, Kristova kultúra. Nech v tvojom domove z nej uchváli. Halelúja. V tvojom aute nech z nej uchváli. Nech sú dobré slova, skutočne. Halelúja. Nemôžeme ísť s tou kultúrou, pretože tá kultúra nám doniesla len chudobu, smrť a ďaleko sme boli od pána. Halelúja. Ale keď budeme budovať inú kultúru, halleluja. kultúru Kristovu, tak ja verím tomu, že Boh nás bude posúvať. A budeme, haleluja, skutočne vidieť a budeme chodiť od slávy do slávy, od víťazstva do víťazstva. Haleluja, ja vás povzbudzujem, bratia a sestry, haleluja, nevzdajte sa, slúžte Pánovi, verte Bohu, ale aj milujte Ho. Amen. Milujte ho celým svojim srdcom, pretože pán si príde po svoju nevestu. A vtedy bude bašavel. Halelúja. Vtedy budeme tancovať. Halelúja. To bude tancovačka. Amen. Vtedy budeme spievať. Ale teraz, halelúja, páne, keďže sa ti to nepáči, ja to nebudem robiť. Pretože ťa milujem. Ja to chcem dať preč zo svojho života. Hallelujah, mnohých aj chytia na to, ja vám poviem, ako to chodí medzi aj Romami, pretože slúžim Romom. Ty si bol mne na príjmanie, môjmu synovi. Ja som bol, ty teraz nechceš ísť, nejdeš, nebudem sa s tebou rozprávať. Svet vie tlačiť na nás a my niekedy mnohokrát podvolíme. Nie, ja som obrátený. A ja som vtedy, keď bol, ja som nebol obratený. Teraz som obratený, milujem pána, ja tam nepôjdem. Halelúja. A uvidíte, že, že naozaj príde veľké pozdvihnutie a boh, boh vás bude žehnať. Ja vám poviem, ja som sa rozhodol milovať pána. Milovať ho aj v dávaní. Dal mi veľký pozemok. Mám pozemok viac ako tisíc štvorákov. Halelúja. Postavil som pekný dom. Mám auto. Halelujá, som, mám prácu. Moja manželka má prácu. Halleluja. Boh vie požehnať. Halelujá. Boh vie požehnať, keď ty si verný, keď ty miluješ pána, keď ho dáš na prvé miesto. Ale ja ti chcem povedať, dnes, keď si urobil to rozhodnutie, to neznamená, že už zajtra, haleluja, zajtra to už príde. A ja som si prešiel s ťažkými vecami, aj s kúškami, ale v, ťažkých, v, ťažkých, proste, v ťažkej dobe aj v tých skúškach som bol verný miloval som pána, haleluja, a pán ma žehnal. Aj vy buďte verní, milujte pána, amen, haleluja. Postavme sa, bratia a sestry, môžeme dať potlesk pánovi.